Ahojte, sme tu opäť my, nezabudnuteľná dvojica. Moje meno je Jana Kovalčíková. Tam sa pozerám? Áno. Dobre. A po mojej ľavici je Lenka Libiaková. Teším sa, že ste si nás opäť zapli, alebo pozreli, alebo proste, že nás počúvate, alebo čokoľvek robíte. A veľmi sa teším, že môžem medzi nami privítať vzácnu personu slovenského hudobného sveta, organizačného sveta, všelijakého sveta. A je to nikto iný ako Michal Kaščák. Ahoj. Ďakujeme, že si prišiel. A ja ďakujem, že som prišiel. Medzi nás, už sa to mi pokračovať, že si si našiel čas popri tom všetkom, lebo to určite asi nie je vôbec jednoduché, nie? Že čo teraz máš, ale to som nechcela týmto začať. Máme takú otázku pripravenú vždy pre hostí. Že čo očakávaš od tejto relácie? No, ja očakávam od tejto relácie, že si tu oddychnem trošku. Tak, presne. Oddychneš? Mhm, lebo tak tie kreslo, to kreslo vyzerá strašne pohodlné, aj také je. A keby som náhodou zaspal, tak do mňa drgnete. Tu mám pohotovostnú pánu. Môžeme ti robiť také, teraz zatvor si oči, predstav si, že si na pláži. Mi sa to teraz stalo na javisku. My sme mali generálkový týždeň teraz v divadle, lebo sme mali premiéru. A máme tam takú scénu, kde Janka, moja kolegyňa z Baško, sa majú proste taký dialog a ja, že akože tak zaspím. Mne som vypla a úplne iba počujem, ako mi Janka hovorí, Jana. Veď text. A ja som sa proste prebrala. Som myslela prvýkrát v živote. A to počas normálneho predstavenia? Nie, generálkový týždeň sme mali, že to bola akože generálka bez diváku. Pes som tak vypla. Tak možno sa ti to stane. Možno sa mi to stane. A ty dokážeš hoci kde zaspať? Fakt? Ty si ten typ, že proste ja už som aj za bicími zaspal raz, že vraj. Z počutia to viem. Za bicími. Aha, za bicími. Ja, že na bicykli, že ma zaujalo. Ale za bicími je to tiež výkon zaspať. Akože na koncerte? Na ktorom som ja hral. Tak to bol vlastne nejaký nudnejší, ja si vám nevyšiel ten koncert. My hráme taký punk. Tú vidratú bužírku? Vydrapenú, áno. Ale to tam boli asi aj iné dôvody. Ja som bola na jednom koncerte v Nitre, v Starom divadle. Tam boli pamätné koncerty. Áno, tak tam som bola. V Starom divadle. Tak, tak. No a na akom koncerte si, kde to bolo, kde si zaspal, ako to prebiehalo? No, ešte. Čiže očakávam od toho, že si prídem oddychnúť. Dobre, áno. A vy sa tu furt rozprávate o takých všelijakých veselých, všelijakých veciach, ktoré... Kľudne to povedz blúdoch. Takých blbostičkách a mne sa na tom páči, že teraz... No nič, však tak idem rozvíjať radšej skôr tú prvú tému. Vy aj na ktorom koncerte sa mi to podarilo? Myslím, že to bol krst nášho albumu a my sme ho tak strašne oslavovali, ten album, že sme boli nezostreliteľní a hrali sme už 2,5 hodiny, aj keď materiál máme iba na zhruba 45 minút až 50. A po 2,5 hodinách, keď sme stále hrali, tak sme sa vypli sami, lebo že ja som zaspal prvý a potom... A boli tam ešte ľudia? Čiže tam bolo asi 6 ľudí. Možno niečo, že ešte prídavok a tam nikto nič. Jasné. Nejakí svedkovia tam ešte boli, ktorí nám to potom porozprávali, hej. Mm-hmm. Michal, čím všetkým vlastne teraz žiješ? Vieme, že pohodou najviac asi. Ako vyzerá teraz tvoj život? Existuje nejaký život, keď vlastne musíš toľko času venovať festivalu? No, ono to je presne tak, že pohoda je stres obrovský teraz pre nás všetkých. Prečo sa to potom volá pohoda? Nechceli ste zmeniť názov? Mali sme to nazvať stres a potom by to bola vlastne pohoda. Áno, áno. Panika, stres, depka. Idem na paniku. Bol taký chalani robili, že festival, ktorý sa volal Nervy a bolo to akože všetko naopak ako na pohode, napríklad, že budeme mať strašne zlé záchody a tak sa tým všetkým chválili a veľmi zlá ozvučenia, zlú hudbu. A to bolo tu na Slovensku? Aj babetka boli také... Takže to sa mi veľmi páčilo ako nápad. No a áno, teraz žijeme pohodou všetci od rána do večera, aj v noci žijeme pohodou. A kedy sa sťahuješ? Aj sa mi sníva o pohode, ja mám všetky bizarné sny o pohode. No toto mávaš aj ty, lebo napríklad ja to mávam, že keď som pred premiérou, tak sa mi sníva, že som na javisku a že neviem, texty alebo niečo také. Máš aj ty nejaké takéto katastrofické sny? Katastrofické, úplne mega katastrofické. Akože... Väčšinou sa to týka toho, že neviem, prečo som pohodu dal tam, kde je. Čiže už bola pohoda na Ladovci napríklad, že normálne lád, všetko, pleso, ale sneh všade. Zamrznuté to pleso. Potom bola vo fabrike, takej, že normálne, že medzi komínmi, ale úplne, že nie, že to... Potom bola napríklad u našich na záhrade, kde našom máme takú záhradu, že je taký rovinka, potom strašne prudký prech, ale na tej... Nezmestilo sa tam pódium, lebo to je taký slíž, takže som povedal, prečo som to dal sem, veď tu sa nezmestí ani jedno pódium. A tak, a to mávam. A nemáš aj také opačné, že úplne ideálne sa to podarí v tom sne?
také mávam, ale nesúvisiace s pohodou. Nesúvisiace s pohodou, tak skôr so životom a tak. So životom, že niečo sa podarí, aj keď menej. Uh-huh, áno, ako v skutočnom živote, rozumiem. Rozumiem. Hej, no, takže mávam také sny. Mávaš také sny. A si zachrypnutý? Áno, áno, bo my sme mali teraz 5 koncertov som mal cez víkend, čo je pre mňa úplný sviatok. Nikdy sa mi to ešte v živote nepodarilo. Ako za 2 dní 5 koncertov? Za 3. Za 3. Že v piatok jeden a potom v sobotu, nedeľu po 2. A to bolo perfektné úplne. Najradšej by som sa tam vrátil a bol by som radšej ešte viac zachrypnutý. A kde ste mali koncerty? My sme mali na Šobov spolu, to bola taká akcia perfektná, kde v Banskej Štiavnici je taká iniciatíva, aby sa Šobov, čo je vlastne taká tá osada, ten paneláčik, čo keď sa blížite od Hodruše do Štiavnice, ano, tak tam je vlastne také rómske sídlisko. Rómske, aby aj tam ešte sociálne veľký, slabšie je tam presne aj takéto koleso. No a taký Lapač snov, nie, natiahnutý. Aha, Lapač snov som si tam nevšimol, ja som si tam všimnul, to je industriálne koleso. Koleso tam niečo také, také... A ja som, a mi, podľa mňa tam je také natiahnutý veľký Lapač snov. Vidíš, tam by tak niekto to vidí ako stávať. Industriálne koleso a ty to možno vidíš ako Lapač snov. Bože. Prečo? Ja, no a potom tam ten, no a oni sa snažia vlastne ako keby spojiť ten Šobov zo Štiavnice, lebo je to súčasť Štiavnice. A existoval taký festival Šobov spolu, ktorý sa konal priamo tam, ale teraz prešlo, tak sa to konalo v meste, tak tam sme hrali prvý koncert s Bezhľadu a skladu. A potom sme hrali na festivale Soundgarden s Bezhľadu a skladu a vydrapenou bužírkou, vydretou. Vydretou. Punk System. A potom na Rock for People na festivale. Čiže som si aj popozeral iné festivály, páčilo sa mi to. Aký je tvoj obľúbený festival? Môj obľúbený festival. Teraz by som mal povedať presne všetky tie, ktoré, na ktorých sme hrali, ale Soundgarden je fantastický festival. Je v galérii, Liptovskej galérii, v areáli. Perfektný, úplne úžasný, parádny. Potom napríklad Fest Finey Fest je výborný festival. Ten je zase v Strážkach, v areáli galérie. Uh-huh. Hrali sme v Kúnove na takom milom, malom festivale. Zatiaľ menujem iba stále naše domáce. Kedysi som mal veľmi rád festival v Anglicku, ale ten neviem, ako sa teraz tvári. Asi taký najzaujímavejší festival, ktorý som zažil, je Burning Man, čo je festival prevažne zameraný na vizuálne umenie a je to na púšti, ktorá sa mení počas tých x dní, čo ste tam s rôznymi inštaláciami. Tam potom zhorí ten, tak, a potom zhorí ten človek a potom zhorí templ. Predáva sa tam voda, káva, ostatné všetko výmenný obchod, čiže ty si vymieňaš za hoci čo, si vymieňaš veci, ktoré chceš. A za čo si ty vymieňal? My sme tam mali Geša našťastie, ktorý fajčil a vymenili sme všetko za jeho cigarety. A potom sme zobrali z pohody ešte také šatky a za tie sme to menili, ktoré boli perfektné proti pieskovým búrkam. Čiže tie sme mali asi 50 a to sme... Prídeš napríklad do baru, chceš si kúpiť čo ja viem čo, whisky, tak si povieš, že máme takúto šatku, chceme 3 whisky, dajú ti 3 whisky. Alebo nedajú, musíš sa s nimi vedieť dohodnúť. Úžasný festival, on má všelijaké videá, o ňom existujú, ale v realite je to podľa mňa úplne že také krásne, že sme napúštené na také živé umelecké niečo. A zvykneš chodiť na divadelné festivály? Alebo na nejaké takto, nemusia to byť iba divadelné, ale aj na nejaké iné, ako sú hudobné a nejaké tohto charakteru? Áno, sem tam. Mm-hmm. Mm-hmm. Napríklad sme, vďaka tomu, že sme hrali s Vydretou Buzírkou. No. To zostaje sa mnou do konca života. Ale páči sa mi to. Ináč je to veľmi trapný názov, ja som veľmi nehrdý. Že Vydreta je lepší podľa teba? No, my sme zdedili ten názov, to čítal, to tu nechcem rozvíjať, to bolo 20 minút. Čiže to je tá téma, o ktorej sa nechcel rozprávať. Citlivé. Napríklad, čiže na divadelné interesné takto bolo. A kedysi ja som trošku s tou divadelnou komunitou aj žil, keď som bol na výške a tak. A vtedy sme chodili aj po rôznych študentských festivaloch. Tie boli perfektné, lebo som sem tam robil aj nejakú hudbu do nejakého študentského predstavenia. Tie sa mi veľmi páčili. A tak, no. No keď si pri tej vysokej škole, môžem sa ťa opýtať, že prečo si si vybral zemepis a matematiku? To by som aj ja rád vedel, ináč takto spätne. Musím sa na to opýtať. Som ťa prekvapilo ani, že viem totálne. Ináč áno. Moja jediná príprava na dnes. Zemepis a matematika, to ma tak zaujalo. No. Oni vtedy so zemepisom nič iné neotvárali, iba telocvik. A ja som vtedy vyznával absolútny no sport, slogan, ktorý sa snažím vyznávať aj teraz. Aha, tak počkaj, tu sa ťa musím hneď potom opýtať, najprv toto uzavrime, no, dobre? A otvárali iba zemepis s matematikou, tak som sa ocitol na matematike a potom som to vyštudoval ako happening, lebo už som robil niečo úplne iné. A musel som si povedať, že urob to, skús to dokončiť nejako, tak som to aj dokončil. Čiže nebolo za tým nič vyššie, že si proste chcel ísť možno až do CERNu potom s tým niekde pracovať alebo tak? Nie, ja som ináč chcel byť učiteľ, ja som študoval učiteľský smer. A to ma aj bavilo, ja som chvíľu učil a to bolo perfektné.
No a tá no sport, vyznanie, to je čo? Vyrovýznanie? My máme, však to je tá vydrapená buzírka, my tam spievame vlastne protišportové. My sme si vybrali šport ako nepriateľa, lebo každá punková skupina musí mať nejakého nepriateľa a spievame proti športu. Čiže máme napríklad také kreatívne názvy ako športu zmar, športy zmort, absolútne no sport a tak. Tak v tom ideme. Len ideme prečítať prvú tému? Poďme na to. Nie je to lenivosť, je to Nixon. Počuli ste už o novom holandskom wellness trende s názvom Nixon? V preklade to znamená nič nerobiť. Táto voľnočasová aktivita, respektíve neaktivita, prvýkrát upútala pozornosť sveta v roku 2019 ako odpoveď na to, ako zvládať stres alebo ako sa zotaviť zo syndrómu vyhorenia. Veľa ľudí zažíva vyčerpanosť a depresívne stavy z prepracovanosti. Medzi riešeniami sa objavujú aj pojmy ako japonské ikigai? Či dánske... No a toto je to slovo, čo sa píše hygge, ale on sa to číta nejak hoga, nie? Alebo nejak tak. Hoga. Hoga. Ja niečo také. A viete, čo myslím, nie? Hygge a hoga. Áno, poď ďalej. Dobre, snad nám to vysvetlia. Vráťme sa ale k Holandianom, posedávajúcim na ich veterných plážach. Užívajú si Nixon. Nie je to však len o tom nerobiť nič. Musíme to nič nerobenie robiť zámerne. Takže žiadne mimovoľné scrollovanie, dokonca ani snaha o meditáciu. Pre naše mozgy atakované rýchlymi informáciami je najťažšie, ale aj naliečivejšie, keď ich necháme proste túlať sa v myšlienkách. Čiže nič nerobenie je Nixon? Áno, to je nový trend. Nie lenivosť, ale Nixon. Čiže hygge. Ty zvykneš oddychovať, vieš si akože dopriať odpočinok? Tak poďme na to, 3, 2, koľko máme ešte? Čo môžeme trošku prebáhnuť, nie? Alebo 17, tak 17 minút Nixon. Ja na preľahnuť, čo si povedala? Áno. Môžeme trošku preľahnuť. No, veď stávali ste voľa, kedy je tak, že sa spojili dve kreslá a vy ste boli takí mali, že ste sa do nich zmestili? Áno, aj na stoličkách. Všeli, kde som spal. No, ja, ale mne sa tam dokonca aj komfortne spí, že nie je to pre mňa taký problém, že dokážem tam normálne pospať na takomto. A spávala si aj v medzere v autobuse? Vždy, keď sme chodili na... Naposledy teraz, keď sme išli na toto turné, tak som spal v medzere v dodávke. No a tam sa vykoľvek spí. Pod sedačkami. Vidíte, koľko vecí máme spoločných? No. Keď sme chodili na dovolenku do Grécka, kde sa jazdilo podľa mňa týždeň, ešte tak dávno, keď moja mamka organizovala tie fakultatívne výlety z univerzity, tak vždycky sme so sestrou mali akože výsostné miesto presne v tej uličke, tam nám to tak vystala tými karimačkami. Strašne tam bol smrad z tých všetkých, tie staré ešte autobusy, čo neviem. Karosy? No toto. Ale oni boli perfektné, tam sa lepšie spalo ako v tých. Ale smrdel si tam každý hrbol, čo prešiel na ceste. Áno, ale zase mali rovnú tú dlážku a tak už veľkorysejšiu ako tieto súčasné autobusy poznám. Tie spodné poschodie. Ako oddychuješ? No, niečo som chcel ešte dodať, ale už som zabudol čo. Aha, chcel som dodať vtipne, aby sa aj Korzár potešil, že je spomenutý v tomto vašom dynamii. Prešovský Korzár? Nie, kamarát Korzár. Aha, ja, že Prešovský, lebo tam sú také noviny. Kysucký. Tak on je majster sveta v tom, že kde spí. A minule sme ho napríklad našli spať v sklenenom výťahu v Trnave, ale už počas dňa, čiže on tam cestoval. No nič, to som asi mal povedať. Pozdravujeme ho. Na nádvorí. Ahoj, Korzár. Ja strašne rád oddychujem, ale strašne rád. A keď som počul toto Nixon, ja už som neviem dočkať, keď bude august, lebo že vraj existuje aj august. Hovorí sa to. Hovorí sa to. A ja by som strašne chcel, aby bol august, aby som mohol robiť hygge. Hygge a Nixon. Hygge a Nixon dokopy to normálne dať pokopy. No a dávaš si potom taký voľný august, lebo však po tej pohode to musí byť celkom akože masakér, nie? Však ty sa tam už za chvíľku aj sťahuješ na to letisko, nie? 21. ideme rekordne skoro tento rok. 21. sa sťahujeme a potom sme tam mesiac. Ale počkaj, prečo idete rekordne skoro? Lebo minulý rok sme si povedali, že pôjdeme trošku skôr a sme to... Je tam strašne veľa stavieb, čiže my začíname v stredu vytyčovať a potom sa začínajú stavať jednotlivé vecičky a minulý rok sme to stihli, ale mali sme trošku stres v tom závere, tak sme si povedali, že si to rozložíme na dlhšie. No a teraz vlastne bude pohoda ešte o deň skôr, ako keby, nie? Od stredy som videla, že bude, tam ale bude... Ideme to práve ešte trošku zvážiť, lebo že vraj dobre dopadol teraz ten Rammstein, čo sa týka dopravy, tak ešte možno stredu. No nič. To No ale dneska som čítala, že tam má byť nejaké jašenie. Presne. Sakra. Tak už to budeme musieť urobiť. No. Takže začíname v stredu. Je to... Aké jašenie? Počkaj. No jašenie. Čo to je? DJ... Jašenie? No?
To sú DJ, áno, a oni majú taký koncept, taký jak boiler room, že sa hoci kde postavia na zem, napríklad na runway a tam hrajú a ľudia sú okolo nich, čiže vidia presne, čo robia rukami a čo robia toto. Čiže jašenie bude. Takže bude streda, áno, otvárame to kvôli zťaženej dopravnej situácii. Presne, díky. Nemáte za čo. Práve si to potvrdila. Zťaženej dopravnej situácii, aby ľudia sa mohli skôr nasúkať na to letisko, tak my tam vlastne otvárame už stredu prvýkrát a potom vo štvrtok sa otvorí celý areál, toto budú len stanové tábory, ale bude tam prebiehať program, napríklad jašenie, potom tak party FMK a ešte možno nejaké ukryté mini koncerty. Čože ukryté mini koncerty? Ja milujem ukryté mini koncerty. Takže... A kde ich mám hľadať? Jeden Lenka budeš mať, možno aj ty. Keď budeš dobrá. No ja idem prvýkrát na pohodu tento rok karavanom. Áno, to je extrémne perfect. Sa teším. A koľko máš tam predstavení? Iba 42 tento rok? Nie jedno. Iba jedno. Prosím ťa, ráno. Mňa zaujíma, že ktorý moment vlastne nám, nemusí to byť len organizačne, ale proste aj umelecko, neviem, aký máš najradšej na celom tom festivale, keď sa udeje, alebo keď sa deje. Dva sú, keď sa otvorí a keď sa zatvorí. A v strede nič. V strede to beží, ale v strede čo taký... Čo robíš v strede? Tak sedíš a kúkaš, ak to ide, alebo telefonuješ? Alebo Hygge. Vieš čo? Nikdy si neviem vybrať, čo skôr. Čtvrtok, nikdy sa potom Hygge. Ja tam... Máš toho tak veľa, že iba proste paralizovanie. No, ja tam... Také, ono, my tam stále niečo robíme. Nespíme napríklad. A chvíľu niečo robíme. Spím ja tak hodinku, dve denne, ale je to taký zvláštny stav. Dúfam, že mi to aj tento rok tak vydrží. Alebo občas potom hoci kde voľne pohodený, že napríklad je tam nejaký tulivák a a 20 minút a tak. Ale... Tak ja tam v podstate iba chodím, že či všetko funguje prevažne. Nechodím na koncerty, na to čas nemám. A dokončujem niektoré veci, ktoré sú, ktoré mám ja priamo ešte na festivale na starosti a tak. Čiže je tam stále niečo. Ale preto ten úvod a záver, lebo úvod preto, lebo sa konečne začne naplňať to mesto, ktoré tam vybudujeme ľuďmi. A je to fakt silný pocit. Potom nastane taká zmes eufórie a obav, aby všetko dobre išlo, to riešení, to prebehne ako taká čmuha. Najskôr to ide strašne pomaly, ale potom to zmizne, že fú, ani nevieme ako. A potom, keď všetci odídu domov a spokojní a šťastní a nikomu sa nič nestalo, tak vtedy to je taká zvláštna úľava, ktorá príde čo aj deň, dva po. A to je tiež úžasný pocit. A čo ješ na tom festivale? Máš pravidelnú stravu, alebo je to skôr také... To je milá otázka. Že, to zaujíma. My sme asi veľmi vyhľadoveli. Nie, lebo ja hrozne rada jem a je to proste... Ja som totiž to tak, že keď som bola v Martinskom divadle, prišla som ráno o 9:00 na skúšku a už som sa pýtala kolegov, že kam pôjdeme proste na obed. Ja to... Takých máme v práci. No, tiež, tak to mám, tak preto sa pýtam, že ako je to so stravou tam pre teba, že či máš pravidelnú, alebo či tiež tak iba... My počas príprav tam, my sa stravujeme, my to máme tak nastavené, že všetci spolu aj s brigadníkmi a s dobrovoľníkmi, dobrovoľníčkami, brigadníčkami, všetci máme taký, že brigadnícky bar, to je perfektné. A tam jeme takéto jedlo, takéto jedálenské. A je to fakt super, ale pozdravujem pani Slezákovu, Euku. No a potom počas festivalu samotného ja už takmer nejem, lebo ja mám strašne rád banány. Aj... Tak. Ja viem, ma to potešilo. No, napríklad podľa mňa banány v každej umeleckej šatni musia byť banány a všetko je zachránené, lebo... Lebo... Áno, banány a káva. Že, áno, banány a káva, presne. Geniálne. Podľa mňa vždy je všade ešte aj hrozno a jablčko tam akože... Ale banány, káva stačia. To je to jablko, vieš. Hentos sú také bonusy. Okay. Jablka sa vždycky vyhadzujú potom. No ale... No a potom cez festival ja mám ešte také, že to je málo, lebo fakt sa mi... Ale snažím sa akože jesť, ale nejde mi to úplne. Ale mám také vytipované stánky, napríklad, že grillované oštiepky, ale ja si tak ráno vždy idem po vítaní slnka sa prejsť areálom a vtedy si niečo dám z tých stánkov anonymne. A to ma baví, že si vyberiem niečo. Toto alebo giosky. Ešte je, nie? Tak to a my sme otvorení stále. Giosky napríklad sa mi veľmi páčia na festivale. A tak, čiže... Alebo treska v rohlíku. A plus my tam máme také starostlivé, my to voláme starostlivé dievčatá, alebo vždy sú to dievčatá. A my tam máme taký pultík vo našom office, kde je všetko od vymyslu sveta. Inak začalo sa, neviem, či počuť dinosaurov, ak sa bavíme o jedle, okamžite to začalo. Tak tam máme šeličo. Preto som ti banány. Položila tú otázku, čo myslíš, že mi napadla iba tá. Nesrandujem sa. Tak napríklad banány tam máme, ale máme tam aj šeliaké, že síriky, hen to tamto. Čiže furt sa dá niečo si tak zobnúť. No a tak ja sa chcem opýtať, že na čo sa ty najviac tešíš na tejto pohode? Čo? Poď nás na niečo namotať. Myslíš na čo sa normálne, že umelecky? Áno, umelecky. Ano. Už dosť o jedle. Poďme sa baviť
Ale tak môže to byť aj dobré jedlo, ako zase to je tiež. Alebo napríklad ten moment, keď ľudia prídu a keď odídu. Odídu, áno, áno. Ale to neviem, či som to náhodou nespomínal. Áno, áno, to si spomínal. Najlepšie lákadlo na festival. Prídite a potom odíde. Niečo spapajte a von. Medzi tým si to, no, čo najviac užite, samozrejme. Vieš čo, ja sa teším, my tento rok budeme spať príklad v chatkách takých pri office, tak na to sa teším tiež, že budeme tam úplne pri zemi žiť. Ale... Počkaj, Michal, ale hovoril si, že skoro vôbec nespíte, že iba na tulivakoch, tak teraz hovoríš, že budete v tých chatkách. Ako tomu má náš divák rozumieť? Ale my sme tam mesiac, čiže ten mesiac aj spíme. Že nie iba tie 3 dní. Ale iba tie 3 dní. Dobre, ďakujem. No. Vieš, koľko ľudí si položilo túto otázku, čo ja? Určite. No a ja sa teším na strašne veľa vecí, len ja som veľmi rád, že máme taký program, aký máme, lebo tam máme veľmi veľa vecí takých napríklad repových na úplne že súčasných, mladých, neviem čo, ako napríklad Central City. A teším sa na Pete and Buzz, čo je absolútny opozit, lebo sú to 70-tníci reperi, ktorí repujú tak, že drtia londýnske kluby. Teším sa, ja mám rád punk a teším sa na Viagra Boys Shame, to sú absolútne skvelé kapely, ale aj naše domáce mnohé kapely, ako Rozpora, čo ja viem kto. Teším sa na Aruža Vtav, čo je úplne niečo naopak, to je jemná pakistanská speváčka, ktorá bude v takom duu hrať úplne že úžasné veci. Pre mňa to je hudba, ktorá má pre mňa podobnú silu ako punk, ale je absolútne pomalá, meditatívna. Ale niečo sa tam furt deje na pozadí, čo ma drží úplne že zzz. Takže to sa mi veľmi páči. Teším sa na, čo ja viem, na čo sa ešte, ja sa na strašne veľa veci tam teším. Musím si ešte spomenúť. A teším sa aj na Susan Vega, ktorá je vlastne už legenda, ale podľa mňa je to presne ten typ takého folku, ktorý je veľmi zaujímavý. Na Bena Howarda sa veľmi teším. A teším sa aj na rôzne také experimentálne veci, napríklad Avalanche Kaito, čo je spevák z Burkiny Faso, ktorý má dvoch belgických muzikantov a hrajú absolútne fantastické veci. Kapela O, to je jeden z mojich objavov z Eurosoniku a to sú vlastne duo baritón, saxofón a bubenička a to je absolútne podľa mňa až hudobný zázrak. Teším sa ale aj napríklad na Chersonské divadlo, ktoré ťaháme z Chersonu, ktorí hrajú, budú hrať absolútne fantastickú monodrámu z hodou okolností v stane aktualít a na mnohé, tam tých programových, ja by som to nazval až pokladov, je strašne, strašne veľa. A niektorí ľudia tak akože zvyknú tomuto ročníku vyčítať, že tam nie je ako keby takéto veľké meno, ako bol napríklad minulý rok Nick Cave a tak, že akože ja to mám rada na pohode, že tam vždycky prídem a nájdem tam niečo, čo nepoznám. Že toto mňa akože úplne najviac baví, že aj väčšinou, keď hráva ten headliner, tak idem presne do iného stanu, lebo tam nájdem úplne taký ten poklad. A ako to ty vnímaš, takúto túto kritiku na to, že prečo ste sa vlastne tak rozhodli, alebo... Ono to veľké meno tam je, len je trošku... sme v tomto roku išli iným smerom, nemáme tam takú tú, že legendu typu Nick Cave. Alebo Paob, alebo čo ja viem, Moby, alebo čo ja viem kto. Ale máme tam Central C, ktorý je v podstate v repe absolútne teraz v top meno. Máme tam Jamieho XX, ktorý je zase v tanečnej hudbe top meno. Máme tam Caroline Polaček, len všetci títo traja ako keby najväčší interpreti sú v podstate z mladej generácie umeleckej, čo ja sa veľmi teším. A k tomu tam máme na ostatných podiach, napríklad, ako som spomínal, Susan Vega, alebo Bena Howarda, alebo ďalšie ako keby také tie už staršie mená, ale zameriavame sa ten rok trošku na mladšie veci. Sampa the Great je absolútne úžasná, bože, to je tak skvelé. Máš pocit, že si ľudia tvoju prácu vážia? Prepáč, ja viem, že to tak akože od veci, mňa to iba tak akože zaujíma, že či máš dostatočný ako keby feedback za to celé organizovanie, ktorý tak tvoj vnútorný, alebo myslíš si, že ľudia celkovo tieto veci vnímajú ako samozrejmosť? Tak ty okrem pohody samozrejme robíš celoročne rôzne akcie, presne však vlastne tepláreň sa začala nie minulý rok, a tak, že rôzne také... To slovo? Spoločensko-kultúrno... Zodpovedné aktivity. Že... No, že máš tento pocit? No, my sme v Strednej Európe taký málo sme zvyknutí sa navzájom chváliť. U nás sa málo chválime. To je podľa mňa jedna z chýb, ktorú máme my tu, Stredoeurópania. Furt sa len, neviem čo, džubeme, ale potom, keď sa niekomu darí, tak furt tam za tým vidíme niečo, že... To sa mi nepáči u nás, ale... Vieš, my každoročne dostávame veľmi silnú spätnú väzbu, keď ľudia prídu na festival. A vtedy je to niečo tak silné, že nás to nakopne v podstate na celý rok. Čiže ja som vďačný, že ľudia tam chodia a mám pocit, že tým pádom aj majú radi festival. A verím, že sa to ukáže aj tento rok. A tie ostatné aktivity, tak robíme ich, lebo no, tak ja chcem využívať akoby silu festivalu na to, aby sa aj komunikovali nejaké iné témy.
A nikdy som si vlastne nepoložil takto tú otázku, že či si to niekto že váži, lebo to je také moc vážne, to váženie. Prečo? Vieš, že... Podľa mňa je to ako, že či ty máš pocit, že aj to, že to organizuje, že či je potom poptávka, že či ľudia za tebou vyslovene chodia, alebo to vychádza skôr z tvojej vlastnej iniciatívy. Áno, a že to chceš postupne meniť, alebo je to vlastne súhra nejakých kombinácií? Tam ako keby my príklad. Robili sme teraz koncert s Martinou a Jana v Gregorovciach zadarmo, koncert Jany Kirchner. Mm-hmm. Čakali sme, že tam bude toľko ľudí, že nebudú mať kde parkovať. Prešov je pár kilometrov, zadarmo. Prišlo tam asi 250-300 ľudí. Čiže ako keby akcia bola skvelá, pekná, úžasná, ale čakali sme možno viac ľudí. Mm-hmm. Čiže nie vždy je tam toľko ľudí, koľko očakávame, ale vždy sú tam tí, ktorí tam chcú byť. Čiže ja si vždy poviem, že tí, čo sú tu a to je teraz dôležité. Často si myslíme na to, keď ako keby prídeme napríklad menej ľudí na nejaký koncert, že sa moc stresujeme tými, ktorí tam nie sú, ale treba myslieť na tých, ktorí sú tam a tak to máme aj s pohodou, aj so všetkými aktivitami. Keď príde 10 ľudí na nejakú akciu, kde sme čakali plný klub, no tak si povieme, tak tých 10 ľudí teraz je dôležitých. Musím sa na to aj tak pozerať, ja som raz hrala v Ríme a bolo tam iba traja diváci a my sme boli desiatí na javisku. Ale odohrali sme to. A nebolo to dobré? Vieš čo, bolo, my sme z toho mali strašnú srandu, lebo prvý deň boli traja ľudia, potom boli siedmi a na záver bolo asi 21. Že akože malo to rastúcu, možno keby sme tam boli rok, tak na záver príde tá 900 miestna. My sme raz v stoke hrali, že pre jedného diváka. Pre jedného? Áno, sme hrali wellness, čo sme paradoxne hrali aj na pohode potom a došiel jeden jediný divák a že OK, tak poďme pre neho hrať a to sa hralo v takej arene a že tak dobre, takže sme mu povedali, že môžeš si presadávať kam chceš, môžeš si čokoľvek brať z baru, že je to proste pre teba mrd. A on chudák bol z toho úplne v strese, úplne nejaký introvert, ktorý toto vôbec nechcel. Všetky chcela pozornosť. No úplne, hej, že zrazu on sám a my piati. Ale to sa mi páči, že ste mi toto povedali, lebo my sme tiež raz hrali s našou skupinou Bez ľadu a skladu, keď sme hrávali vo Francúzsku, tak pre troch ľudí. A bolo to strašne fajn nakoniec, lebo my sme sa s nimi skamošili, samozrejme. Podáš si s nimi ruky, zoznámiš sa potom s nimi, počas koncertu ideš si dať, čo ja viem, pohár vína. Že úplne sme si z toho spravili taký happening a bolo to na jeden z našich pamätných koncertov. A klub sa volal Le Minimum, tak sme mali pocit, že to sedí, že to je také konceptuálne umenie. My sme hrali pre mníšky, to som zabudla povedať. Že to boli mníšky, aj tých 7 mníšok, aj 20 mníšok. No a potom taký nejaký cirkevný ešte, ako keby, neviem, ako sa to správne povie, hodno starý, alebo neviem, ako to je proste, lebo to bolo takto to je v područí cirkvy. Leni, druhá téma, idem na to. Ako súvisí počúvanie podcastov s čítaním myšlienok? Mm-hmm. Odpoveď je samozrejme nejako namočená AI, čiže umelá inteligencia. AI, áno, áno. AI sa to číta? AI. AI. Ako? AI. Ako? Artificial? Mm-hmm. No, určite. Umelá inteligencia. Nie. Umelá inteligencia je schopnosti denne plnia stránky novín, či už patríte k fanúšikom alebo skeptikom, mohlo by vás zaujímať, že AI sa dokáže naučiť čítať myšlienky. Znie to ako science fiction, je to tak, ale má to jedno veľké ale. Áno, AI sa za niekoľko hodín dokázala naladiť na vzorce myslenia konkrétneho človeka, ktorého študovala, no ukázalo sa, že to, čo sa naučila u jedného, nemôže aplikovať u niekoho iného. Vedci si aj na tomto experimentálne potvrdili, že každý človek rozmýšľa trochu inak. Čítam v poriadku? Krásne. Ja som bol aj druhý na okresnom kole Hviezdoslavovho Kubína svojho času. My tu máme samých víťazov Hviezdoslavovho Kubína. Ja som druhý v okresnom kole. Strieborný, nie víťaz. Ja som prvá v Československom. Bola si? Priamo tam v Kubíne? V Kubíne a potom som postupila do Valašského Meziříčí. A to je Československé kolo a tam som vyhrala. Fakt? Ešte na strednej škole. Ja som skončil na Podjavorinských Bzinciach na druhom mieste, ale som na to doteraz hrdý. To byť ja áno. Na základne. Jasné. Aj viem tú básničku. Tak chceš? Je ten čas? Iba úvod tak viem. Tak poď. Kamže k motor, kamže? Hlava hore, svieži krok, ponáhlam sa na jarmok. Ja mierim tam, že idem predať orechy. Mám ich plné, dva mechy. To plné som mal 18-krát počiatnuté mojou učiteľkou, pani Kvetňanskou. A to bolo, ja som to vždy tak, že mám ich plné dva mechy. Že to musíš tak vypichnúť. Áno. Možno, keď som to tak neprehľal, mohol si byť prvý, no. Možno tretí. Možno tretí, že by si sa neumiestnil. Nezistíš. Ešte, krásne, že tam bolo to ďakujeme, plné. Že si tam.
Bože, ja neviem už, no nič. To už je koniec tej témy? Nie, ešte, ale je tu toho ešte pomerne veľa. A inú tému nemáte? Ja to je z iného dialogu. Slová, ktoré počujeme všetci rovnaké, sa v našich mozgoch premieňajú na pojmy. Mm-hmm. Inak snažím sa to čítať tak vecne, nie umelecky. Ako mám malá inteligencia, nie? Nie, vec, môžeš kvážu zmeniť. Mne by sa páčilo, kebyže meníš tie štyri. A tie spracovávame po svojom. Táto naša jedinečnosť, násť aspoň začiaľ. No nič, dobre. Úspešne kráni. Pred robotmi čítajúci myšlienky. Počkajú sa u našich mozgov premiérne promy. Teraz ja som sa úplne stratil, ja to čítam s neporozumením. Nevadí, veď ako väčšina. Je ťažké čítať s umeleckým vkladom. Takže umí, aha, tu je čechizmus, bohemizmus. Uh-huh. Takže umí či nie? Trošku. Mm-hmm. To zase počúvam z neporozumenia napríklad. Tiež ako väčšina, taký mainstreamová relácia. A nie plošne. Všetkým ľuďom. Rozmýšľame totiž každý trochu inak. Sme rôzni, našťastie. Mm-hmm. Spomeňme si na to, koľko sa na budúce s niekým pohádať. Aha, nie koľko, ale keď sa na budúce s niekým pohádate a poviete si, nechápem, že mi nerozumie. Mm-hmm. S vykričníkom. Ešte sú dva také podostavčeky. No, to už netreba čítať, ale tak ja vám teraz zhrniem, hej, že prosím. AI, že o čom to? Že ako teraz súvisí počúvanie podcastov s čítaním myšlienok, mm-hmm. že robili taký výskum na ľuďoch, hej, že nechali ich počúvať podcasty a AI zatiaľ sledovala ich reakcie, ako oni reagujú, také maličké reakcie podľa toho podcastu, čo počúvali. No a ona ako keby vyhodnotila, že ako sa ten človek dokáže správať v určitých momentoch, no. Takže... Na základe podcastov, že keď počúvali? Uh-huh. Na základe tých reakcií, ale tak akože ono je to, chápeš. Uh-huh, uh-huh. No. Jasné. No tak to som zvedavý, čo bude vydedukovávať z tohto, z tejto našej mimozy. Uh-huh. Práve to sa, to je nevydedukovateľné. A ty využívaš AI? Nikdy som to nevyužil. Nie. Vôbec. Ani si sa o to nejako nezaujímal, lebo ja mám teraz pocit, že úplne, že je, všade je všetko AI, všetci to riešia, že sa píšu texty, malujú obrázky, čítajú myšlienky. Ja sa vždy iba tu dozviem niečo nové o AI. Uh-huh. Tiež to vôbec nemám. A to je vždy, že keď sa tu dozvieme niečo nové o AI, tak je to už vlastne úplne stará informácia. Uh-huh. Lebo AI je už úplne inde. Úplne. Uh-huh. Úplne až tak nie, ale... Hej, ono... Ja sa s tým moc až tak... Ono je to tak, že časť ľudí hovorí, že aké je to úžasné, časť ľudí má zase katastrofické scenáre. A tých katastrofických scenárov už bolo toľko v histórii ľudstva, že keď príde, čo ja viem, televízia, tak zruší divadlo a mám pocit, že divadlo absolútne proste funguje perfektne. Uh-huh. Keď prídu počítače, zrušia sa knižky, mám pocit, že sa nikdy nevydávalo toľko knižiek. Knižiek je veľa. Teraz sa hovorí, že keď začnú písať nové Beatlesovky a čo ja viem, čo umelá inteligencia, čo sa robí, však inak... No, všetko sa robilo aj kedysi, že sa všetko zanalizuje čo, ako a potom sa snaží vymyslieť iný hit podobný, aj keď to robili ľudia, ale robili to v podstate svojím spôsobom stroje, lebo ich bolo čo neviem 10 a vymýšľali ako čo najviac napodobniť ten nejaký hit. To sa robilo, vytvárali sa tak umelci v hudobnom svete určite, neviem či aj v divadelnom asi nie. Peťo, no, v 1984 je tiež ako keby od Orwella napísaná skladba strojom, že ako je možno, že spia takto krásne, keď to je proste stroj. Mm-hmm. No, čiže ja... Nech to ide, kam to má ísť a ja sa nebojím toho, že napríklad by zanikli kapely položené na kapelovom princípe. Uh-huh. Vieš, že sa stretne nejaký kolektív ľudí, ktorí spolu niečo robí a to je podobné s divadlom. Ja som počul také, že v našom jednom odbornom časopise, že no, že je koniec kapiel, že už to všetko budú robiť iba jednotlivci za spolupráce AI, ale ja si myslím, že to je blbosť, že to tak proste není, lebo ľudia sú sociálne tvory a chcú sa stretávať a spolu niečo vymýšľať. A práve neviem, že určite sa to bude dať naprogramovať aj taká akási nedokonalosť do umelej inteligencie. To už sa dokonca aj umelá inteligencia robí, že? Už spravila chybu. No, takže... Lebo to bolo, sa vlastne vyčítalo, že umelá inteligencia je tak dokonalá, že nedokáže urobiť chybu, ale tak už... Tak sedela, že no tak dobre, už ako keby nás chvál spravila. Urobila aj moje šeky, keď tak veľmi odo mňa chcú. Chyba. Inak je zaujímavé, že ty si predstavuješ, že tá umelá inteligencia sedí. To sa mi páči. Tak hádam, nebude stáť, keď má toľko roboty. Posedí preľahne, ale zaujímavé. Čo by si ty chcel od Slovenska do budúcna? To sú naše mostiky, neviem, čo si si všimol. To sú Áno, London Bridge.
páči, no, páči sa mi. No lebo časomiera je neúprosná, vieš, akože ideme do finále. Ináč fakt, a páči no. sa mi veľmi, sa mi páči, že tá kombinácia tých dvoch otázok, že máš pocit, že si tvoju prácu ľudia vážia? Mm-hmm. Čo by si očakával od Slovenska? To sú také zásadné otázky, lebo ktoré si ja kladiem a hrozne ma to zaujíma aj, že ako to ľudia vlastne mm-hmm. vnímajú, že či sa im dobre žije na Slovensku, čo by chceli zmeniť, prečo tu vlastne zostávame. A to mm-hmm. sú také, ktoré si ja vnútorne kladiem a keď sa ťa môžem opýtať, mm-hmm. tak to urobím. Ešte, ja by som bol veľmi rád, keby sme naplňali tie také stereotypy, ktoré o sebe radi šírime, že napríklad, že sme veľmi pohostinní a tolerantní, čo sa ukazuje, že je absolútny nezmysel. Čiže v horizonte toho, čo nás čaká teraz, si prejem, aby voľby nedopadli takou katastrofou, na akú to vyzerá, aby ľudia začali vnímať svet prirodzene taký, aký je, a nie si ho zaraďovať do svojich všelijakých ideologicko, neviem akých šablón, a keď sa niečo v tej šablóne vymykne, tak to okamžite ideme strašne proti tomu. Takže oveľa viac takej nejakej, ani sa nedá povedať, že tolerancie, ale absolútneho súladu s tým, ako je život nastavený. Mm-hmm. Napríklad teraz myslím aj na LGBTI plus ľudí, že proste je absolútne nepochopiteľné, že jednak tam napríklad to slovo tolerancia je podľa mňa úplne už mimo, lebo to není o tom, že či tolerujeme alebo netolerujeme ľudí, ktorí sú prirodzene taký, aký sú, to je o obyčajnom súlade a akceptácii života so všetkým, čo prináša. A toto, že sa nedarí práve ľuďom, ktorí hlásajú najviac lásky a tolerancie a vidíš, ja som povedal svoj tolerancie, ale vieš, že tohto všetkého, to je divné, tak to by som prial, aby sme žili s takým väčším nadhľadom, prajnosťou, akceptovaním sveta so všetkými jeho nádherami a tešením sa z tých rozdielov a nádher. A proste viac takej všeobecnej radosti, prajnosti. To by som očakal od Slovenska. Ale tak mne sa páči, že ty tomu tak aktívne prispievaš presne aj tým festivalom Pohoda, ktorý je absolútne priestor pre, ja neviem, pre lásku a toho, že sa tam človek cíti úplne skvele. Takže láska, viac lásky, no to by som tiež očakala. Mm-hmm. Dobre, tak. Nič, to iba si tak, že pekne hovorila, ja som že ti do toho skočil. A úplne dobre si skočil. Čiže ja sa napríklad úplne veľmi teším, lebo toto je pre mňa vždycky taký ostrov toho, kde sa cítim fakt dobre, kde viem, že sa cítim bezpečne, kde viem, že sa perfektne zabavím, stretnem priateľov a už sa proste strašne teším. Čo je najlepšie na festivale Pohoda, ti teraz ja poviem. Ja nemám pigment a tam vždycky chodia tie tety a ma striekajú 50-kou faktorom, aby ma nespálilo. Tak a to ja mám veľkú radosť, že každý si tam nájde niečo iné najlepšie. To je inak pravda. Ja som moju mamu a brata zobrala prvýkrát ešte pred covidom a moja mama, pani učiteľka, tak ona, že neviem, prišla tam, počuva, ja som nevedela nájsť 3 dni, ona, že ja som našla, objavila čaro techna. Moja mama proste bola stále na techne a môj brat, ktorý je o 6 rokov starší pankáč, mi ráno volal, no poď, musíme ísť na diskusiu. A že čo? Vy ste sa zbláznili, že na diskusiu. Čiže takže áno, Pohoda, dám si nájde každý, čo potrebuje. To sa mi strašne páči. Ináč, ja som tiež objavil čaro techna, vďaka tomu, že sme ho začali robiť. A ja tam chodím napríklad, keď som unavený v noci a viem, že ešte niečo musíme robiť, tak ja prídem, potrebujem kina, presne, že na to techno nočné. Tam sa postavím na Boga a teraz, to je až také meditácie, a potom to príde a a ideš makať. A mám, ja niekoľko hodín som nabitý. To stačí 20 minút. Miško, musíme končiť. Veľmi pekne ti ďakujeme, ďakujeme, že si prišiel, že si nám to takto celé odprezentoval. Aj všetky krásne myšlienky, ktoré si tu podľa mňa pretlmočil. Niečo som sa ti chcela ešte špeciálne poďakovať, zabudla som. Potom to napíšem niekde, neviem kde. Ale nie, že si proste našiel. A viem, bože, aby to všetko dopadlo fajn, celý ten festival, a nielen festival, ale všetky aktivity, aby tam všetko bolo, ľudia zdraví, šťastní, a aby to tfuj, bolo super, tak ako chcete, aby to dopadlo. Ďakujem pekne, teším sa na to. Veľmi sa teším, že sa festival blíži, ono často tak nevyzeráme, lebo sme presne, že. Ale ja sa na to teším. Keď musím sa teraz presvedčať, že nie, teším sa. Ten čas na letisku je fakt taký zázračný pre nás, a keď tam už prídu ľudia, tak zrazu to dostane zmysel, a vtedy je to také, že A želám ti aj Hege a Nixe, alebo ako Nixe sa to proste volá v tom auguste, a kedykoľvek by si si to prial. Takže dámy a páni, toto bol náš skvelý host Michal Kaščák.
Ďakujem. A ďakujeme, že nás pozeráte, počúvate, čítate, predplatite si aktuality navyše, pretože aj vďaka vám sa môžeme prinášať takýchto zaujímavých hostí, ako bol Michal Kaščák. Ja som si ináč myslel, že vy si to vždy s tými ľuďmi dohodnete, ale teraz môžem potvrdiť, že vy si to vôbec s nimi nedohadujete. Nie. A môžem ti povedať, že dostali sme sa do takého štádia, že Lenka mi ani tie témy neposiela. A to je zaujímavé, lebo ale teraz som trochu stresel, lebo potom napríklad Šteliaky stand-up komici, oni tak perfektne reagujú, že oni hneď ako keby to všetko vedeli predtým. Ale oni ich tiež nemajú dopredu, nie? Teda no nemajú. Niektorí, Je to od hostia k hosťovi, vieš, to je, môžeš povedať čokoľvek v tejto relácii. Naozaj zaznelo už čokoľvek. Ja ti to takto priblížim a toto. A ty mi to budeš držať, alebo ja si to mám držať? Nie, ty si to zober, zober si to, jasné. Ja sa iba pozriem na jednu vec, čo som nepokazila. Dobre, iba sekundu. Čo? Iba rýchlo, môžeš urobiť úvod, keď chceš zatiaľ, ale... No a ty si to budeš čupať, čukať do telefónu? Veď počkaj, teraz ma stresuješ, som pod tlakom a neviem si to rýchlo pozrieť. Tu už točíš, dúfam. Prestaň. Ja no áno, minule sa vypípal. Fakt? Sa vypípal? Tak vypípal sa pravdepodobne aj dnes. To sa mi páči, to by sa mohol, no. To sa mi páči, sa to už dostalo do kategórie slov, ktoré sa vypípalajú. Strašne rýchlo, keď som pozeral ten čas, tak sa mi zdalo, že to není možné. To je zaujímavé, to každý hovorí. Ale tak vy to máte perfektne nastavené, že to je... Fakt, ja som si hovoril, že... Lebo áno, videl som to príklad, až keď mi to povedal na Žiožko. A pozrel som si už asi 7 dielov. Fakt? A ma to normálne bavilo. Som bol taký, že lebo strašne je to, vy máte strašne dobrú dynamiku v tom celom. Že má to, a že napríklad, vieš, Miša Satmariho som pozeral, teraz nejdem menovať všetkých, 5 ich bolo minimálne, ale podľa mňa ich už bolo aj viac. Ja si to pustím len tak na pozadí a čo viem, umývam riady. Dúfam, že to točíte, toto vyznanie. Alebo tak, že si... Takže tak, je to super, no. Musím tak ďakujem, sa tešíme. To? Ešte pozvánku. Áno. Ja to nie, veď to som ako iba akože... Ja to vás skúšam, že? Áno, že či si si to všimla. Tak ideme zrobiť to tú pozvánku. Pozvánku vždycky točíme tak, že nám ju točí host, že sme teraz spolu a iba pozve, aby si ľudia... My sa chceme točiť to čo najviac, menej roboty tu mať, vieš. Áno? Ja pozývam? Pozývam vás.